Tak ako sa tu už povedalo, že veľa našich práv je zakotvených v platnej legislatíve, ale iné je, keď ide o uplatnenie v praxi. Pretože ešte stále sme ďaleko od toho, aby sme boli adekvátne zastúpení v orgánoch verejnej správy, v súdnictve, v polícii. Myslím si, že to je neprípustné. Vieme, aké sú štandardy vo svete platné. Nemôže sa stať, že 3/4 polícií v takom prostredí, kde je väčšinové obyvateľstvo slovenské, je z iných radov. Teda toho všetkého sa musíme dožadovať my. Nemôže nám byť všetko jedno, aké sú názvy popísané ulic, aké sú názvy firiem popísané, ako sú názvy nakoniec koncov aj našich osád, kde žijú Slováci, či je všade tam aj slovenský názov. No a keď ide o úradné používanie, tak jazyka a písma musím povedať, že ani v tých prostrediach, kde je slovenčina úradným jazykom, ani tam sa toto dôsledne neuplatňuje. Vieme, že napríklad parlament kovačický, že sa tam hovorí po srbsky, vieme, že tak isto je to v staropazovskom parlamente. Myslím si, že tieto lokálne samosprávy by museli nájsť prostriedky na to, aby mali prekladateľa, aby mali zariadenie a aby sa ľudia mohli vyjadriť aj vo vlastnej reči. Dokonca ani v Petrovci nemožno všetky tlačivá dostať po slovensky, na ktoré máme práva, a tak je to aj v ostatných lokálnych samosprávach. Napríklad pokrajinské sekretariáty pre kultúru a pre etnické spoločenstvá vypisujú súbehy aj v slovenčine, no naše lokálne samosprávy nevypisujú súbehy, keď ide o financovanie našich spolkov a združení, nevypisujú súbehy aj po slovensky. Myslím si, že na to máme právo, na to máme upozorňovať, máme sa toho dožadovať. Zrovna tak, keď ide o naše dokumenty, tak si ich máme žiadať po slovensky a nie nejako skomolene, aby sme mali v osobnom preukaze a to potom následne má za následok, áno, aj ďalej sa skomolujú naše mená, priezviská. Nakoniec koncov musíme dbať aj na to, že aké si dávame mená našim deťom, či sú to podľa nejakých exotických seriálov, ktoré práve sú aktuálne na niektorej televízii, alebo sú to naše slovenské mená, ktoré sa pomaly vytrácajú z našich matrík. Takže je tu obrovský priestor. My sme ako Matica Slovenská spolu s evanjelickou cirkvou a lokálnou samosprávou reagovali aj na utrhanie súdnej jednotky v Bašskom Petrovci. Žiaľ Bohu, že naše povedomie, slovenské povedomie celého etnika nie je také, aby sa pripojili k tomu aj ostatní, pretože si myslia, že sa ich to netýka. Týka sa to všetkých nás.